počianok zašiel prezident dr. Edvard Beneš neohlásenie do Baťovian, aby si prezrel, ako pracuje znárodnený obuvnícky priemysel na Slovensku. Zatiaľ, čo si prezrel továreň a prácu na strojoch, rozšírila sa správa o jeho neočakávanom príchode po celom okolí. Pri odchode z továrne pozdravovalo ho už veľké zhromaždenie obyvateľstva. Pán prezident prehovoril k zhromaždeným a želal baťovanskému obuvníckému priemyslu hodne úspechu v jeho práci.